Balenciaga. My jeans they so clear, they look like some new Robins. All black Balenciaga look like I was robbing. All Balenciaga, I was sliding. Yo, vlog číslo 4. Je streda, 12:30. Dneska mám za sebou iba to, že som bol v meste. Prišiel som domov, najedol som sa, trochu som poupratoval kuchyňu, samozrejme. O 3:00 dneska máme s chalami kardio, posnažím sa mať hodinu na páse, incline, čiže do kopcu, potom plaváreň, lebo mám stuhnuté celé telo a myslím, že mi voda prospeje. Včera, čiže útorok a pondelok som netočil, že vôbec, lebo som nemal čo, popravde. Všetky tie dni sú také isté poslednou dobou. Dneska sa mi napríklad vôbec nechce točiť, ale vôbec. Ale povedal som si, že vymením možno jeden deň toho násilu sa presviečania do toho točiť za to, že ten vlog bude reálne nedeľu vonku. Takže možno pre niekoho motivácia do budúcna, že keď sa ti niečo nechce momentálne robiť, tak to neznamená, že to není do budúcna pre teba prospešná vec. Lebo viem, že tieto klasické veci o tom, že sa mi nebude chceť, alebo že nebudem mať motiváciu, že prídu, že som sa na to pripravil popredu. Keď sa na niečo pripravíš popredu, tak sa vieš tomu lepšie brániť. Takže točím aj tak. Neviem, čo bude ďalší záber, ale viem, že sa musím do toho iba dostať, takže som rád, že pozeráte. Vidíme sa ďalej. Minulo mi prišli vitamíny, rýchly haul, vitamín A, omega, to poznáme, vitamín B12, toto k zinku, vitamín B1, to je presne toto, beta-karotén a toto. Make me happy, and I'm cooler than you can do nothing about it. That's the reason why all your hoes all on my body. I walk around Balenciaga on my body. I walk around like a safe, I got this big body. Dneska je presne ten deň, kedy mám úplne pocit, že mám nevyriešené veci proste sám v sebe. Že ma to nepustí ísť s dňom, stále musím rozmýšľať nad niečím. Ani to ani konkrétna vec, jednoducho som proste iba nejaký rozhodený dnes. Možno preto sa mi ani nechce točiť. Takže možno nebude veľa záberov alebo čo, ale možno bude, neviem. Ja sám naozaj neviem, jak to vyriešim. A hovorím to preto, lebo viem, že keby ja toto mám takto a pozerám video od niekoho, tak viem, že by mi to uľahčilo ten deň, alebo by mi to možno pomohlo. Tie myšlienky tam budú tak či tak a nemôžu ťa ovplyvňovať celý život. Každá jedna negatívna myšlienka. Musíš sa posúvať, aj keď ich máš. Čiže ja napríklad budem točiť aj ďalej. Aj keď mi hlava hovorí, že by som nemal. Teraz, kým čakám na chalano, tak som sa rozhodol, že som dlho neuprášil túto béry. Nech nezabudnem úplne všetko. Za chvíľku pôjdeme. Rozcvičený. Teraz je čas na tú hlavnú vec a to je hodinový pás. Neviem, čo som natočil, myslím, že 15 minút, keď som mal, alebo 20. Mám za sebou 50 minút. Tak pri 42. minúte som mal pocit, že odpadnem. We keep pushing. Nastavujem. Proste som si povedal, že tu budem tú hodinu, aj keby to mal zomrieť na tom páse. Ešte posledných, myslím, že 13 minút som si dal. Takže to dorobím. Posledných 20 minút nemám ani vodu. A tu bude možno tým. Prvá polhodina je najhoršia vždy. Po tej polhodine už si telo zvykne a hlava prestane dávať návrhy na to, aby som skončil. Poučenie z toho pre ľudí, že pokračuj aj ty. Proste iba pokračuj. Naozaj. Pode bench. Ok, super. Skoro odpadnutí na páse je čas na bench a potom plaváreň. Takže sa vidíme tam. A ešte raz poviem, že sa vidíme, tak sa už neuvidíme nikdy. Je tam trénink, takže za 15 minút je to free. Takže čakáme na spasenie. 3 days later. Som doma. Teraz je čas na
Môj denodenný recept. Včera som ho nemal. Takže na denodenný, ale každý druhý deň minimálne. A je to biely jogurt so všetkými vecami, ktoré tam dávam. Takže to idem natočiť momentálne. Ale ešte plán sa odhalí v ďalšom videu, lebo na to sa teším najviac dneska. Bielý jogurt proste, obyčajný, hociaký, čo najmenej cukru, na nich sa nejesť rafinovaný cukor. Ďalej, škorica, holandské kakao, sušený kokos a mak. Mrazené ovocie, nevyzerá to zrovna najlepšie možno, ešte si tam dávam, že kiwi. Presne takto to vyzerá, že som si tam dosypal konopné semenka, to idem práve teraz jesť. Po uletení si s hudbou. Teraz je čas. Chcem poslať teraz jeden e-mail jednej značke z Nemecka, ale o tom až potom, keď to vyjde. Potom zapínam Minecraft server a s chlapcami hráme Minecraft, takže vám dám tour v našom Minecraft svete. Ja som tam nespravil moc toho, takže už nám zostáva iba zabiť draka. Pray it up, že sa nám to podarí. Momentálne sme našli Stronghold. Zajtra je štvrtok, takže sa počujeme ráno. Jau. Ďalší deň, 9:56. Nestíham, idem do mesta, čiže si dám iba vodu, vitamíny, potom sa vrátim. Pravdepodobne je vonku tak -30, vyzerá to tak. A keď sa vrátim, musím dohnať čítacie resty. Všetky tie strany, čo som prečítal včera. Pravdepodobne pôjdeme skorej cvičiť, lebo chalani musia niekam ísť do školy. A ďalej vás informujem. And I'm cooler than you can do nothing about it. That's the reason why all your hoes all on my body. I walk around Balenciaga on my body. Yeah. I walk around like a safe. I got this big deposit. Hello. Yes. Real big deposit. This girl she won't fuck with me. She all on. Teraz je čas na toto za mnou, tento filter. Nechám mobil tu, nech je timelapse. Či neviem timelapse. Som zvedavý, tak dlho to dokážem tam dať na správne miesto. Je 15:37, začíname teraz. Zistil som, že toto asi pravdepodobne budem potrebovať. Back to work, bro. Chill out, bro. Misia neúspešná. Pojem do obchodu za chvíľu, takže vás zoberiem so sebou a... Bila, we coming. Jeden z fanfaktov, ktorý som si uvedomil vždy, keď nakupujem v Bile, že tu majú najhorší playlist na svete. Vždy tu hrá nejaký Adam Ďurica alebo niečo otrasné. Yes sir. Nakúpené. Idem domov, spravím si lososa. Vidíme sa doma. Čas na haul. Táto vec. Losos. Mleté mäso. Túto vec. Raz, dva, 3, 4. Za posledných pár dní od začiatku celkovo nového roka mi začalo písať kľudne o 100% viac ľudí než zvyčajne a stále je to pre mňa divný pocit, lebo tí ľudia si možno myslia alebo ma vidia jak niekoho, kto im pomáha a pritom ja iba robím veci také, že čo viem, že mne pomohli alebo viem, že možno ja ich sám potrebujem počuť, tak ich proste dávam von do sveta alebo do sveta, na sociálne siete. Viem, že niektorí ľudia mi napríklad napíšu, že chcú s tým a s tým poradiť, ale popri tom ja možno sa to zdá z tých videí, že je tom rozumný, alebo neviem, jak to vám povedať, ale vôbec. Ja som možno ešte horší než tí ľudia, ktorí mi píšu. A to není žiadny ľútostivý shit, že teraz sa budem hrať na niekoho zlého, alebo čo, to vôbec. Reálne to tak vnímam. A napadlo ma to preto, lebo v podstate tento celý vlog sa mi absolútne nechce točiť nič. Proste som si povedal, že pre tých ľudí, ktorí mi možno píšu a vidia v niektorých tých videách pomôcť, tak možno aj keď uvidia, že si niekto priznal, že to robí na silu zo začiatku, tak
sa rozhodnú tiež niečo s tým robiť. A ja nechcem radiť nikomu, že sprav to takto a bude to takto. Vôbec. Ja len hovorím svoj postoj, svoj pohľad na vec. Možno som tu prebral tak 4 témy. Mám proste pocit, že tento vlog chcem rozprávať viac. Už dosť bolo japingu, idem variť. Počasím a sezónou, pretože veľmi Dojedené. Zmrzlinu. Čo najmenej cukru. Snažím sa nájsť rafinovaný cukor. Idem zostriať tento vlog, čo mám. Taký je plán na dnes zatiaľ. Uvidíme, čo ďalej. Jo, je sobota. Včera som netočil nič. 18:59. Stredoeurópskeho času. Plán je taký, že Bratislava, ideme sa nájsť a tak. Ako také, že bavili sme sa už Co drúbíš, ty kokot? Pred Bratislavou reštaurácia vybratá, že... Vidíme sa tam, čaute. OK, nice parkovanie je trochu horšie, než si mysleli, ale už sme tu. Zaparkujeme. We eating good today, bro. Panenský olivový olej, samotný. Mistrovi. Toto bude zaujímavé. Co? Počkaj. Ja si všetci točali jak nejakých psov. Je to hnusné, ako ja to úplne vidím. Ja to nechcem jesť. Fuj, to jak dlouhý. To jak dlouho žuješ. Koľko? 3 z 10. 3 z... Poďme na to. Áno. To je... Trochu. Jak skapatá ryba, že? Ústricu hodnotím 2 z 10. Už si to nikdy nedám, možno keď dospejem. OK, dojedené. Hodnotím. Moma, otoč sa mne, zavolám na teba, moma. Hodnotím to 9 z 10. Hard. Dobré jedlo, ale ústrica totálny hnus. OK, no, koniec vlogu. Ďakujem všetkým, kto to dopozeral. Tento vlog bol možno trochu viac chaotický. Viac som rozprával. Toto je asi najdlhší vlog zatiaľ. Takže kto to dopozeral až sem, tak ho cením a má u mňa cukrík. Keď ma nefollowuješ na TikToku alebo Instagrame, tak dám to sem. Som všade takisto s Nuomi. Som vďačný, že to pozeráte. Viac a viac ľudí sa mi ozýva a dáva feedback, takže som naozaj rád. Vidíme sa ďalej, pokračujeme. We not stopping, bro. Ďakujem.